Taroši, dneska si zahrajeme Shawarma Kiosk Horror Game. Budeme rád za každou podporu a ideme už na hru. Jak ještě, kdo by tomu nechápal, tak vlastně tuto budou chodit ľudia a buď bude jeden z nich anomália, alebo bude normálny. Ak bude normálny, tak mu dáme kebab. Ak nebude normálny, tak mu kebab nedáme a zavreme. A ak urobíme chybu, tak to sa, neviem kdo zaví, někdo se tam zaví a tak no. Tento update som ešte nehral, takže vôbec neviem, čo sa tu bude diať v tomto móde, lebo sú dva módy. Prvý je, že sú tam nejakí iní ľudia a ďalší je, že sú iní ľudia zase, takže máme tu prvou anomáliu a kebab si kebab nedáme, takže a díky za peniaze. A mne sa zdá, že v tomto móde bude chodiť asi iba anomália, lebo sme mali dve anomálie po sebe a to podľa mňa nejde, takže ja neviem, či je tento mód taký, že tu budú iba anomália, ale že podľa mňa nie, či, neviem. Podľa mňa tento bude asi v pohode, či. Iba tak stojí ako detardovaný, ale to je jedno. Policaj, všetko v pohode. Má sukňa, neviem prečo má policaj sukňu. Čo to je? Ja si spadám sukňa, ne? Podľa mňa je v pohode. Jemu dám kebab teda. A ak to bude anomália, tak lebo tu budú iba anomálie vlastne, alebo tri anomálie po sebe. To by podľa mňa nešlo, takže neviem. Že to nebola anomália, takže to nebudú iba anomálie. To podľa mňa tu budú iba takí ľudia, ktorí vypadajú viac realisticky, lebo už tu boli aspoň dva ľudia, čo vypadali ako reálne ľudia. No a tento druhý zase. Pre mňa to nebude anomália. Ešte sa pozriem, počkať cez kameru. Ešte sa kúknem cez kameru, či to nie je anomália. Ale vypadá, že nie, takže asi bude v pohode. Máte dve šawarmy. Však sa to volá asi šawarma. Takže budeme prichystať šawarmu. Teda dve šawarmy. Inak ak počujete klávesnicu v pozadí, tak neriešte. A mám ešte jednu šawarmu. Potom by sme si mohli dať ten druhý mod. A ja tento mod asi idem skôr, lebo to by mi trvalo 8 hodín, tak by som nevedel. Ale tu máš dve šawarmy. To je dobrá veľká. Aha, tak máš dobré čo, dvojčata? Neviem, okay. Vidíte ji? Proč tam je stále? Už by tam neměla být. Co tam dělá? Ďalšia anomália, ale ona sa nebudla, lebo ona by tam nemala byť. Kam? Ale čo tam dělá? Ja nechci, aby tam bol. No, aha, tak to je dobrá. I to je jedno. Takže prvý deň, úplne chillovací, často. Jdeme prvý, vidíte to? Tam bol někdo, a vlastně to je tam ten ožralec, aha. No, tak všetko v pohodě. Nič zlé sa zapravo nezestalo. To je chillovačá noc to bola. Byste
si rádi, že proč mám taký divný hlas, tak já to natáčím od 10 ráno. A pre chvíľkou som stál vlastne. Ona bude v pohode. Či? Tak vidím ešte... Podľa mňa v pohode. Ja mu dám... Teda. A ak to bude zle, tak nemám. To bude tak jedno. Sorry za tú grafiku. Ja by som potom skúsil teda vylepšiť už potom po videu, aby tá grafika bola lepšia, lebo vlastne, ježiš, ono to, vlastne tá grafika vidno iba cez tú kameru, ale inak normálne takto v realite to inak nevidno. Ono tak nevypadá. A mu dám. Proto nebude anomália. Nie, budeme v pohodě, takže mu dám. Hodil! On to po mně hodil, kam co ti je? Jaký sorry? Víte se... Já jdu za ním. Sakra, kamo, to je mrtka. Já mám asi posledného zákazníka. A půjdeme asi ten druhý, jako druhý level. Tak ona má dobrou kočku. Ještě je v pohodě. To je želačku. To je tato mač, aha, to je tam mačka, čo byla tu pri tých smetiach, čo to je. Pri tej kupe. Takže ti dám kebab. Dúfam, že je to anomália, ale ak som videl, tak určite nie. Takže si dám kebab a asi ideme na ten ďalší level. No, tu máš kebab. A asi to budem, lebo chcem skúšať ten druhý. Bože môj. Takže já jsem předtím hrál, já jsem předtím hrál tuto mapu, či tento mod, takže teda jsem hrál tento mod, story mod, takže asi nevím to bylo. OK. No, takže je teda v dalším modě. Potrebujem žádný tutoriál. Podľa mňa je nový update taký, že sú viacej realistickí ľudia. Lebo vypadá úplne jak reálna dielka. Ona bude v pohode, takže ti dám. A vlastne musíme ešte meso brať, troška. Dobré, meso máme. Vezmem toto a toto. Dám toto. Máme kebab pre teba. No. Žer, čau. Takže zvyšování a sodu. V pohodě, nic nevidím, takže právě v pohodě. Dobré. Aha, musím jako přečonžovat toto. Dáme 2 kebaby. Dobré, první kebab. A druhý kebab. No. Aha, ještě sodu. Chtěl se na nejde zobrat. Aha, já už jsem to zobral, aha. V pohodě, ale jsem koukal na kamery. Na kamerách je v pohodě.
takže podle mě v pohodě. Vezmeme toto, vezmeme. Počuliście to? Hej. Smell is this? Man, what is that smell? A kde to auto? Ej, úplně divné to bylo zatím. Čeho? Vidíte ho tam? Co blikají? Ježiši! Kamo! Ty vajco. Ne, ti nedám žalčárnu. Dělajzo. Hej, toto je poprvýkrát, že mám tohoto. Ale jsem ho začal vůbec nevědět, takže nevím, co spraví. To, že nepojde takto okolo a tu zabije. Nie, fú, ale nie. Ale nie. Oh shit. Můj konec. Jaký? On čeho nevonká, tam nejdem. Já tam nejsem ještě. Tam nejsem ještě. Já tam jdem. Komu čo toto urobil to vajco? Dělej! Zavři to! OK, chill, já jsem se vůbec nebal. Úplně lehké to bylo. Nic se nestalo. Dělej. Kámo, tak je mi to jedno s těmi hlavami. Ne, dobré, čau. Kámo, tak ten má dobrou mikinu. Káš, v pohodě. Dobré, počkej. Počkajte, já se nevím jezdá. Jdem se kouknu ještě tu, co ročně má něco. Opravdu je v pohodě. Opravdu v pohodě. One. Dám ti kebab. A to máš. Kamu tak mu to je jedno. Kam škoda, že jasně nepríde tam ten velký, alebo taky ten z maske, nevím, kdo to bol, že príde to takto a začne to uklopat. No. Inak preto toto video prestrihávam, lebo nechcem, aby to trvalo dlho a keby som to neprestrihával, tak video bude trvať strašne dlho, takže tak, iba vravím. Poďme v pohodě, musím kúkať na kamery a
Aha, tak není v pohodě. Dobre, tak čo? Bola anomália, či nebola anomália, alebo bola, neviem. Lebo toto, keď urobím chybu, tak sa toto proste vynorí. A furt pri každej chybe sa to bude zvyšovať, až dokiaľ nebude úplne veľké a nezabijem ma, takže rotok. Takže nám bylo, že to bola anomália. Pre mňa on je v pohode. Teda aspoň dúfam. Inak, ja to zase budem prestrihávať, akože budem hrať do tej doby, dokiaľ tu nepríde nejaký normálny, akože nejaká anomália, akože nie takýto ľudí, takýto ten, čo má dieru na tvári, takže asi zatiaľ to prestriem. A možno tento je dobrá anomália, to ani nemusel prestrihávať. Udělaj ho. Kam, tak tento. Ne, žádná forma. Kámo, začal úplná nuda. Já jsem ani musel prestrihávat, lebo nic se tu neděje. Oh. Cože, já jsem se ptala, kde se umývám ruky, já dělám záchod, nejprve dělám záchod. Nebo něco taky jsem pýtala. Kamo, ona pane je anomália, já se zpravovala úplně divně. Ale to mi vypadlo to, co se zvětšilo, takže podle mě nie. Takže to nebylo anomália. To je kdo zase? Podle mě v pohodě, takže já jí to dám. Mám asi už 3 zákazníky a potom už se asi na to kašlem, ale ak by ste chceli, tak potom by som mohol robiť ešte druhý diel z tejto šawarmy. Hej, takže máme iba normálne zákazníky furt. Zatiaľ skoro ani jedna anomália. Je skoro furt normálne. Teda normálni ľudia ako. No. Ste za malého hajzlíka. Malý gangster. A pre mňa nie je anomália, pre mňa nie je normálny. To furt klepe. Počkaj. To nie je anomália. Dobra, užičku prosím. Ole, tu mám to tak. Však, ja neviem teraz, koľko tam, ja to ani nevidím. Ale môžeme ešte počkať do 2 ráno, ak nepríde sa ochránka, čo to bude, ten strážnik, cez to auto. A ak príde, tak to vypnem, ak nepríde, tak to aj tak vypnem. On má hlas úplná dievka. A proč má ústa vzadu? No tak čau. Ja
toto má být posledný zákazník, ale počkám ještě teda do té druhé rány. Jinak, ak počujete psa vzadu, tak to nevěště. A iPhone. Si vlogo. To je dobrý iPhone. Je na tom mobile, ne? Tak ho dám. Nejlepší bych mi zabral, naštěstí, že... Kamo. Ore. To máš. Ještě? Sodu? A ty jsi sodu. Já mám tu na sodu. Ok, ještě stále. Ale čau. Proč je tu zase ten žravec? Teď má zase... Ne, ale podle mě ne, lebo... Zase má hlas jako dílka. A zase si má zapamětovat, takže čau. Na 2 minuty by to malo prísť. Teda asi za 2 minuty a ty si kdo? Zase velký děda. Aha, tak tě máš. OK. Stále. Už to preč? Tak ale. Hej, ono je 2:00 a stále nikdo... No, prišiel. Dělej. Mám sa na pozrieť? Bielý sa dúfam. No, všetko v pohode. Takže to asi by to bylo video všetko. Ak byste chceli další diel z toho švarma, tak určite natočím. Iba ešte sa vidieť, aký bude ďalší zákazník. Asi nejaká deska z video musel.